Už v úvode by som rád opravil jeden fakt, ktorý som v predošlom videu poplietol. Povedal som, že našu ďalšiu noc taktiež strávime vo Wisconsine, ale skúšal som vo videu pátrať a za pomoci Google Maps som sa po asi hodine preklikal sem. Mestečko Wilmar v Minnesote. Tu sme našli náš nocľah na jednu noc. Jeff nás nechal stanovať na jeho pozemku a ponechal pre nás otvorený garáž, kde sme si nabili všetky batérie a taktiež nás nechal použiť sprchu a práčku. To bolo mimochodom veľmi príjemné, má na sebe zase všetky veci čisté a voniavé. Trochu som sa s ním rozprával a povedal mi, že už pár rokov nemôže pracovať. V jeho predošlom povolaní šoféra kamionu mal ťažkú nehodu, z ktorej následkov sa dlho nemohol dostať. Po mnohých operáciách sa ako tak dal dokopy, ale s doživotnými následkami. Jeden z následkov nehody je, že nevydrží dlho sedieť a tak kamionistu už robiť nemôže a Harley v jeho garáži bol na predaj. Ráno sme si ako obvykle zbalili všetky veci, pobrali batérie, powerbanky a hneď ako sme sa rozlúžili s Jeffom sme si to zamierili do Severnej Dakoty. No, tu sme spali nedaleko za pár, neviem, tretí dom a opúšťame mestečko, smerujeme do North Dakoty, Severná Dakota. Zbalený, natankovaný a to také historické muzeum, vlačiky, pekný. Tu tak, kde je železnica určite, lebo tu tak trubia. Už od rána od nejakej 5. trubili jak šalení. Nakladali to treskalo jak hluchy. Ale pekne to majú také, že mestečko a toľko vody. Jo. Jak na Vinným. Ideme do North Dakota, ešte stále sme tam nedošli. Furt rovno, ideme furt rovno. Aha, tu. Potom nejaká mierna zakruta, ktorú 100% nebudeme ani cítiť a ináč nič, len také polia naokolo. No a máme vietor, z boku hlavne. A keď sa pred nás upchá nejaké auto, tá. Máme také turbulencie, že ďakujem. Také narazy z boku, rozpáce ťa, ale počasie je fajné, veľmi pekný deň. Originál. Jak našírané. Minnesota je 32. štát Spojených štátov, ku ktorým sa pripojila 11. mája 1858. Má vyše 5 miliónov obyvateľov a rozlohu 225 365 km štvorcových. Leží na stredozápade USA. Na severe susedí s Kanadou, na severovýchode s Michiganom, na juhovýchode s Wisconsinom, na juhu s Iowou a na západe s Južnou a Severnou Dakotou. Pekne vonia, zrno, rov, ňam. No uvidíme, či nás minie drž, alebo chytí. Snaž minie. Nemocnica s heliportom, jak hrad uprostred ničeho. Je
mesto sa volá, myslím, že Forgo, alebo čo také. Už teraz neviem. No čo také? Jediné mesto, po tak veľa miliách, to je jediné mesto, že normálne si rád za narušenie monotonnosti, lebo fakt je polia, síce pecka, parada, no hej, je to fajné, ale chceš zmenu. A všade naokolo polia, len vojdeš do mesta, hneď vidíš sypky a nejaké tam, jak to poviem. Začala si jak sladovňa firmy, ktoré vykupujú to obilie od tých všetkých farmárov naokolo. Aj tu nesmie chýbať predajne Harleya na konci sveta, ale Harley tu je. Japonca tu asi ľahko neopravíš, to pixli, ale Harleya máš čo nejakých 150-200 mile. Už sme to prešli, už sme v North Dakota, v Severnej Dakote. Trošku sme na počasia. Vyzerá to, že tam prší, tu prší, tu prší, medzi tým trochu, hej, trochu nie. Parádne, pekne to je. Hej. Trošku prší. Skrývam sa za štít. Ale to je len trošku nad nami. A o chvíľu bude dobré. Pokračujeme, ideme do Frontier Village Park. Keď to čítam dobre, aha, nejaký vietrik z boku. Na mňa to není až tak dobre vidno, ale na Viki, hej. Musíš nahnutá, aby išla rovno. Takže trošku bočný lame. No keby sa dali dať vône do videa, to teraz sú tu vône jak nejaká pekárňa, jak pečivo. Na čo tu vône po pečive? Neviem čo. No a také diaľnice od Minnesota, North Dakota, celý čas skoro to isté. Polia, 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 polia. Prvé kopce v celej Severnej Dakote. Prvé, normálne oči sa mi tešia. Po asi dvoch hodinách jazdy neuprostne rovnej diaľnice. Toto tu je to, čo vidím, konečne nejaké hornaté toto. Hornatý povrch, hornatú zem. Tu kopček, tam kopček, aha, kombajny, cip, pán. Luteránsky kostol. Čo tu ďalej je? Mestečko uprostred ničoho, takže čo tu môže šákať? Tu toho veľa neuvidíš. Z jednej strany, na druhu a za kopcom ďalšie polia pravdepodobne. Čo to je? Hobart Lake. Ty kapsa! To je šalené! Wow! Normálne diaľnica krížom cez jezero.
taká tuny detinka, všetko v tom originálnom štýle. A mali by tu byť aj tie bafala. Ja už neviem, čo to je, bizon? Asi. V severnej Dakote došli sme do National Buffalo Museum. Nejaká dedina, ktorej som si odpomínal meno. A to tá socha, originál, nejaké sú ľudia pri nej. Najväčšia socha bizona, myslím, že na svete by mala byť. Keď si porovnáš, tak je veľká k stromy tam. Dikto. Možno ďalej o parádu vecej vidíme. Kostelík a potom je tu ešte taký balalik originál, taký ný, že country, alebo jak sa to volá, country? Aj taký kovbojský alebo jaký, indiánsky asi. Sme u barbera. Ruka za mrežou. Keď mi spadne telefon, zarobené. Hej, že bolo asi vidno, že to je. Opa. Kúkni na ceny. Centy všetko, hej. Všetko v centíkoch. Originálne mestečko. Takýto ten barber. To taký valalik. Z bára na poštu. To co je? Trading. Nejaká zmenárňa, alebo čo to? Pecky. Tu sme na pošte. Takže pečátky, vybavovačky, okienko. A jak si vošiel na poštu, tu si mal svoj more Amazon PO Box. Takže dobrý deň, moje číslo 44, poprosím. Pik, pik. Takže tak na pošte. Čo máme? Neviem. Ideme tu. Čiž som sa zľakol normálne. Zubar. Ty môj. No táto tam by som nechcel, aby mi robil. Chrup. Táto divný pach. Škoda, že to nejde. Také jak u zubara, len bar staré. Nič príjemné. Ešte ideme ďalej. Čo to toto? Aha, to tá galéria. Hello. Takže teraz do tlačiarne sme sa dostali, to bolo na objednávku tlač, fotky, kadečo. Aj. O, malá basa. Salón, takže do baru ideme. Tak sa tu pilo. Tu sa bavili, baša veli.
super. Furt to baví. A kde s nami? Boston, New York. Tu by sme mali mať my svoj Trenton. Tam je. A ja sa pripinku dať. Kde sa pripinky? Tu sú. Čarnú, jak moja duša. Takže, a takaj, to je iba Amerika, by som dal Slovensko. Ale tu není, dobre, ideme. Takže, zaj to, ešte raz. Tatatarotat, Connecticut, to už ne. New York, New Jersey, Trenton. Sme tam. Takže som si pichol do steny. Chvalím jednoho. Hello. Kolotoče, koníkové. Čo ho budeš? Do banky, do kovača. A idem na patre, si nájdeme bizonis. Takže teraz už sme kolo sošky. Sošky, ktorá je najväčšia na Švece. A originál nikde nevidno. Ideme opatrať, aké má vajca. Kúkaj, aký je bedak. Čo to je? Beton, alebo? Ukáž sa, vajčak. Je to pekne. Dneska trošku fúka. Ale vrhá štieň. Ideme ďalej, ešte furt na stečku. Ideme, že North Dakota Society Professional Land Surveyors. Čo je? Fotografky? Abo čo to je? Veľa fotky, asi. Nie, kalkulačky, toto neviem, toto by som tu nečakal. To mi príde málo zaujímavé. Pipi. Aká kalkulačka? Horúco? Však fajne posúkuje. Pipi, prosto. Prostenko. Tu je co? Love office doll. Ó, tak tu sme u toho oný právnika. Čup. Toto všetko prečítaj. Len tak narýchlo. Raz, dva, tri. A musíš aj pamätať. A nie, nie, nie šanca, že by som jedu dočítal Viki do konca roka. Kde je? Tu ideme. Klik. Dve starnovky, koľko, ej. Moja mama by sa tešila. A ľubila také. Takže čo to bolo? Neviem, čo to bolo. Tam sme boli. A my ešte pôjdeme. Ideme ešte tu do baru. Asi. Ahoj. Hello.
zuby od bizonia. Dolar za zub. To co oni wyjadrują? To nie może być oryginał. Hello. How are you? I'm good. Takže si v Nordakote a čo objavíš? Celú zbierku československých označíkov. Jak toto tu nemohli dostať? Ja toto tu nazbierala nechal. I was out alone looking for love when you buzzed by and caught my eye. I had to get to know you, get to know you. I was surprised by your sweet southern charm. I wasted no time, had to make a move. So I got a little closer to you. But you were like a bee sting on a summer day in the middle of July. I stopped to taste the honey. Táto country dedinka menom Frontier Village v štýle westernov a kovbojov sa nachádza v mestečku Jamestown v severnej Dakote. Nachádza sa tu tiež Buffalo Múzeum, najväčšia socha bizóna na svete a údajne asi 30 kusov bizóna amerického, ktorého sa nám ale nepodarilo vidieť. Socha bizóna je vysoká 8 metrov, dlhá 14 metrov a váži úctyhodných 60 tón. V minulosti tu mali aj bieleho bizona, ktorý je extrémne vzácny. Dnes tento jedinec už nežije, ale jeho vypreparovaná socha sa nachádza v múzeum tejto dedinky. My sme okrem koníkov vo výbehu nenašli nič, ale výhľad na túto okolitú krajinu stál určite za to.